Pezinok je malebné mesto, uhniezdené na úpetí Malých Karpát v blízkosti Dunaja. Nedaleko centra Pezinku, čo by kameňom dohodil, sa nachádza obrovská škvrna na portréte mesta, ktorú jej obyvatelia museli trpieť po 10 ročia. O existencii skládky som vedela odjak živa, vyrastali sme vlastne blízko nej. Okrem starej skládky, ktorej boli milióny tón odpadu vrátane nebezpečného. Takisto postupne, keď som sa dozvedala o zdravotných následkoch. Takže zdravie mojej rodiny, najmä mojich detí, boli pre mňa úplne tým najdôležitejším motorom a to bola najsilnejšia motivácia, pre ktorú som sa vôbec tou kauzou zaoberala. Zuzana Čaputová je advokátka, ktorá vyštudovala obecné právo. Bola schopná získať prístup k európskym a americkým štúdiám poukazujúcim na závažný vplyv toxických skládok, nachádzajúcich sa v okruhu niekoľkých kilometrov od ľudských sídiel, na zdravie ich obyvateľov. Pezinská skládka je len 150 metrov od najbližších domov. A z tých štúdií vyplývalo jednoznačne, že skládky majú vplyv, spôsobujú špecifické onkologické ochorenia, ale takisto reprodukčné poruchy, dýchacie problémy a mnohé iné. V Pezinku je zvýšený výskyt viacerých onkologických ochorení v porovnaní s celoslovenským priemerom. Stará jama bez akýchkoľvek regulatívov a predpisov, ktoré vtedy platili. To znamená, že tam nikdy nedošlo k tomu, aby povedzme tá jama bola vyfoliovaná, aby boli odvádzané skládkové vody, skládkové plyny. Niekedy tieto skládky vlastne ale spravujú ľudia, ktorí nekonajú v súlade so zákonmi. Istej doby, kedy sa ešte... Zuzana Čaputová rozumie politike na miestnej úrovni, územnému plánovaniu, ako aj postupom spojeným so získaním územných a stavebných povolení. Hlavne však rozumie tomu, ako vytvoriť povedomie vo svojej komunite. To bolo veľa práce, kedy sme vydávali vlastný časopis. Chceli sme, aby ľudia vedeli. Majú právo vedieť a vlastne sme ani nevedeli, akú dôležitú investíciu do informovanosti občanov v tom čase robíme a ako neskôr ju budeme môcť zúžitkovať. Keď jej občianska iniciatíva zvolala prvý verejný protest proti skládke, jej očakávania boli samozrejme veľmi nízke. Keď Zuzana pristúpila k mikrofónu, aby privítala svojich voličov, šokoval ju pohľad na 6 000 znepokojených občanov, ktorí sa zišli na námestí. To, že tam tí ľudia prišli a prejavili záujem a prejavovali ho opakovane, lebo my sme robili 15 protestných akcií a vždy za veľkej účasti ľudí, to bolo veľmi silné povzbudenie. Výsledkom Zuzaniných snách bolo prijatie slovenského zákona, na základe ktorého sa zatvorila stará skládka. Potom predložila Najvyššiemu súdu Slovenska kauzu novej skládky. Dôležitý moment bol, keď vlastne finálne Najvyšší súd vyniesol rozsudok, ktorý znamenal, že sa ruší právoplatné povolenie na skládku. A bol to pocit obrovského zadozučinenia. Argumenty o to víťazstvo v každom prípade. Vyhrali sme, to znamená, že je zrušené povolenie na skládku. Skládka sa prevádzkovať nesmie, teda samozrejme potom ako budú doručené rozhodnutia. V každom prípade som veľmi rada, že je skládka uzatvorená a povolenie je zrušené a moje deti a vlastne všetci Pezinčania nebudeme vystavení nezmyselnému riziku ďalších ochorení zo skládky. Za dosiahnutie vynikajúcich výsledkov v oblasti životného prostredia pre Európu sa Goldmanova cena za životné prostredie pre rok 2016 udeľuje Zuzane Čaputovej z Pezinka, Slovensko.